piči. Kurva. Super! Už piču. Trochu pozitívneho prístupu. Počkej, že hudba... Super! Všetko je najlepšie a tak, jak má byť! Takže, dobrý deň! Naša tretia časť Cirkusa opakovaná? Piču. Niekto to vymazal? Znovu? Teda, vymazal? Neviem, piču, dobre, ježiš. Omylom, už sme to teraz mali natočené, ale omylom som to vymazal, takže sa nedivte, keď v tom budú trochu slabšie emócie, ale pre vás sa vynasnažíme. No. Myslím, že Ivan v tom bude mať aj také emócie, len trochu negatívne. Na začiatku sme vám chceli povedať jeden oznam, teda Ivan, áno, do toho. Vieš tam také? Ne, to sponzor. Nie, áno. Takže toto video je veľmi nízko rozpočtové, lebo nemáme sponzorov, preto je to aj v takej nízkej kvalite. Takže ak môžete, tak prispejte na nejaké to jedlo, aspoň chlebík a tak, no, trošky, tie sú najlacnejšie. Takže, tak, peniaze! Jo. No, takže dnešná téma je dážď, skurvený dážď, alebo priebaný. Presne. Aj ľudia, ktorí nás ešte viac nasrali s týmto dažďom. Napríklad taký skurvený doktor Ilko, ktorý na dnes predpovedal 30 stupňov a slnečno. Ty buzerant, najradšej by som ti ukázal moje mokré tenisky. Ty biebajenc, ráno 7 stupňov, ja som chcel ísť v šortkách do školy, ty kokot, pred bránou som zamrzol. No, buzerant. Ťa zabijem, ty kokoti, to tvoje ukazovatko zoberiem a narvem ti ho do ryti, až do hrubého čreva. Ti vyleže nosom, ty hajdel. Niektorí ľudia zase milujú dážď, ako napríklad priebaná Pocahontas a jej skupina červených ľudí. Indiánov, priebaných. Kokot, tam sa ešte modlia k dažďu, tam vymýšľajú pesničky, preskakujú batriak Janošik, kurva. Sa tam strkajú mentolové pralinky do ryti, vievanci, aj s írskym najväčším indiánom, čo tam na fujarách s vikingom hrá vyjebaný doktor Fico. Doktor Fico, kokot. Týmto ťa pozdravujeme, ty vyjebaný. Fuj, na teba. No, kurva, tam s nejakými kamarátmi tam pobehuje okolo mikrofónu na trhu a predáva vyjebané náramky. No, ešte si aj dajú taký prijebaný názov, že kamaráti z mokrej štvrte. No vidíme! No, opiče. Tuto hnie, Rastio tu smrdí. Áno, vonku. Bez mokry, kurva. Vonku veľká zábava. No. A... No, nemáme to! Nemáme, máme, dobré. Čo nemáme? Máme to v tom. Máme, ty kurva. Dobre, ja to nelákol. Už povne. Ty sa tu nelákaj, dobre? Už to zvučíme. Neviem, aspoň to bude počuť cez tú hudbu, čo tam one tam. Susedia majú premiéru. Čo sme ešte hovorili? Jaj. UFO porno! UFO porno! Ja áno, že... Dážď má aj svoje pozitívne veci. Napríklad zalieva blahodárne rastlinky, napríklad marihuana alebo jedovatý brečtan, ktorý sa hodí, keď vám niekto lezie na nervy. To je veľmi, veľmi poučné. Ja som ho použil na svoju vychovávateľku. Dal som jej hodovčev. Po ňom trochu spialovala. Spravila sa jej taká hrča na krku. Odpadla a už sa nezobudila. Potom som jej ešte buchol kladivom po hlave
A na tretí deň už tam hnila. Tak z nej mama spravila veľkonočného kapra. Áno, dielku dal. Či vianočného. No piči. To je jedno. Dáme tam Barneyho ako čo? Jakého Barney? Že rozpí, alebo veľa. Aj ideme tam to, on ešte chodí na... Jaj, no. Zabavu. No piče! Sme to mohli mať hotové. Súčo. Au. Kurva, ja smene. No zuby jak Becker! A cigáň pomáhal! Ej, čavore! Zatrčame tetkami! Týmto pozdravujeme cigánov. Áno, skapte. Typujem, že počet fanúšikov klesne o 3/4. No, takže týmto sa s vami lúčime. Takže choďte do ulic a užite si svoj super daždivý deň. Po druhé. Konec. Nazdar. Plus. Skapte. Skapte. Ste nepotrební.